derivácia exponenciálnej funkcie, kde v exponente máme mínus z na druhú kosinus na druhú phi lomeno 2 sigma na druhú a derivujeme to podľa tohoto phi. Takže všetko ostatné vlastne berieme ako konštanty. Je to zložená funkcia, celkom vonkajšia funkcia je exponenciálna funkcia. A potom v exponente máme násobenie konštantov z na druhú lomeno 2 sigma na druhú. Potom nasleduje druhá mocnina kosinusu a potom nasleduje kosinus. Takže máme tam 3 zložené funkcie. Začneme zvonka, takže vonka je tá exponenciálna funkcia. Derivácia exponenciálnej funkcie je exponenciálna funkcia sama. Takže e na mínus z na druhú kosinus na druhú phi lomeno 2 sigma na druhú. No teraz musíme derivovať vnútorné funkcie, takže musíme sa pozrieť na tento exponent. Tá funkcia je kosinus na druhú phi, ale sama ona je násobená konštantou mínus z na druhú lomeno 2 sigma na druhú, takže to násobenie konštantov tu musím zobrať do úvahy. Mínus z na druhú lomeno 2 sigma na druhú, týmto násobím. A teraz idem druhá mocnina kosinusu, je ďalšia funkcia, takže druhú mocninu derivujem ako 2 krát kosinus phi. A nakoniec vnútornú funkciu, to je samotný kosinus phi. Derivácia kosinusu je mínus sinus phi, takže násobím mínus sinus phi. No, tento výraz si môžem upraviť, dvakrát tu násobím mínus jednotkou, tuto mám menovateľi dvojku, v čítateľi dvojku, takže niečo sa mi tu pokráti. Celkové znamienko bude plus, dvojka s touto dvojkou sa mi vykráti, takže vpredu bude faktor z na druhú lomeno sigma na druhú, potom máme sinus phi krát kosinus phi a nakoniec môžeme napísať túto exponenciálnu funkciu e na mínus z na druhú kosinus na druhú phi lomeno 2 sigma na druhú.